Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Milí bratia, milé sestry, vážení rozhlasoví poslucháči, vypočujme slová Evanielia podľa Lukáša z 15. kapitoly z 11. až 24. veršu, ktoré znejú takto. A hovoril ďalej: Jeden človek mal 2 synov. Mladší z nich povedal otcovi: Otče, daj mi podiel z majetku, ktorý mi patrí. A otec rozdelil im majetok. Po nemnohých dňoch zobral mladší syn všetko, odsťahoval sa do ďalekej krajiny a tam v hýrení premrhal si imanie. Keď už všetko premrhal, nastal v tom kraji veľký hlad a on začal núdzu trpieť. Išiel teda a uchytil sa u jedného z občanov toho kraja a ten ho poslal na pole svine pásť. Žiadal si naplniť brucho odpadkami, ktoré žrali svine, ale nik mu nedal. Vtedy vstúpil do seba a povedal si: koľko nádeníkov má hojnosť chleba u môjho otca a ja tu hyniem hladom. Vstanem, pôjdem k otcovi a poviem mu: Oče, zhrešil som proti nebu i proti tebe a nie som viac hoden menovať sa tvojim synom. Príjmi ma ako jedného z nádeníkov. I vstal a šiel k otcovi. Keď bol ešte ďaleko, uvidel ho otec, zľutoval sa, pribehol, padol mu okolo krku a vyboskával ho. A syn mu povedal: Oče, zhrešil som proti nebu a proti tebe a nie som viac hoden menovať sa tvojim synom. Ale otec rozkázal sluhom: Prineste rýchlo najkrajšie rúcho a oblečte ho, dajte mu prsteň na ruku a obuv na nohy, potom vezmite vykrmené tela, zabite ho a jedzme a veseľme sa. Lebo tento môj syn bol mŕtvý a ožil, bol stratený a našiel sa a začali sa veseliť. Toľko je slov písma svätého. Milí bratia a sestry v Pánovi, vážení rozhlasoví poslucháči, mnoho rodín v tomto čase odchádza na dovolenky alebo sa na ne aspoň pripravuje, plánuje ich. Odchádzajú, aby strávili niekoľko chvíľ s rodinou alebo s priateľmi na nejakom príjemnom mieste. Niektorí si oddychnú pri mori, iní na horách, ďalší zase pri aktivitách, pri ktorých zažijú kus adrenalínu. Avšak všetkých, ktorí odchádzajú na dovolenky, spája jedna dôležitá vec. Po dovolenke sa majú kam vrátiť. Majú domov, ktorých čaká. Majú svoje rodiny alebo blízkych priateľov, ktorí sa potešia, keď ich opäť uvidia, privítajú medzi sebou. V súčasnom svete je tiež mnoho takých ľudí, ktorí odchádzajú na cesty a opúšťajú svoje rodiny, pretože odchádzajú za prácou do zahraničia. Je to taký určitý druh obete, kedy človek zanecháva to, čo je pre neho vzácne. Rodinu, priateľov, známe prostredie a robí tak, aby zabezpečil svoju rodinu. Je to taký určitý druh psychického i fyzického zápasu. Ale poznáme ešte taký iný druh, iný typ ciest. Ciest, ktoré môžeme považovať za určitý druh zápasu duchovného. Zápasu, v ktorom siahneme na dno svojich síl, v ktorom spoznávame svoje limity, ba dokonca svoju bezmocnosť. Zápasu, v ktorom sa roztápajú naše falošné predstavy o sebe i o svete a v ktorom sme ochotní začať hľadať a zamýšľať sa nad pravými hodnotami života a napokon i obrátiť svoju cestu života k Bohu. O takomto zápase je aj náš dnešný príbeh. Do deja sme vtiahnutí jednoduchým konštatovaním, že ku Pánovi Ježišovi sa približovali sami publikáni a hriešnici, aby ho počúvali. Ale farizei a zákonníci reptali.
Na prvé počutie jednoduchá zmienka, z ktorej však vieme vyčítať, že Pán Ježiš rozprával toto dnešné podobenstvo dvom skupinám ľudí. Jednak publikánom a všetkým, ktorí boli považovaní za hriešných ľudí, za tých, ktorí nemajú šancu sa dostať do kráľovstva Božieho. A potom to hovoril farizejom a zákonníkom, ktorí v túžbe po dokonalom dodržiavaní zákona prehliadali to podstatné, čo má každé náboženstvo priniesť, a to je láska k Bohu a k blížnemu. Preto Pán Ježiš hovorí týmto podobenstvom všetkým, ktorí sa spoliehali na seba, že sú spravodliví a iných za nič nemali, že aj tí, ktorí opustili dom svojho otca, majú právo sa doň vrátiť. Že aj tí, ktorí zhrešili a spoznajú svoju biedu, Boh s láskou prijíma. Že aj oni majú svoj životný príbeh, ktorý síce tvrdé srdce nevidí, ale srdce naplnené súcitom a láskou áno. Bratia a sestry, odchodov a návratov rôznych ciest máme spomenutých v písme svetom mnoho. Či už spomenieme na Abraháma, otca viery, alebo na tú 40-ročnú púť izraelského národa z egyptského zajatia, alebo spomenieme cesty Pána Ježiša po Galilei, alebo novozmluvného cestovateľa apoštola Pavla, o ktorom sa dozvedáme, že mal plán ísť evanjeliom až do Španielska. V písme svetom však máme zachytenú aj cestu, ktorá je priam útekom od Boha. V príbehu o Jonášovi sa totiž dozvedáme, že Hospodin povolal Jonáša, aby mu slúžil. Jonáš však namiesto toho robil všetko preto, aby od Hospodina a svojho poslania utiekol. Napokon však po mnohých dramatických udalostiach sa k Hospodinovi vrátil. Podobne to bolo aj v našom novozmluvnom príbehu o márnotratnom synovi. Čítali sme, otec mal 2 synov. Mladší z nich v jeden deň povedal svojmu otcovi: Oče, daj mi podiel z majetku, ktorý mi patrí. A tak otec rozdelil majetok a mladší syn z domu odišiel. Je mnoho ľudí, ktorí musia odísť zo svojho domova pre rôzne dôvody. Syn však nemal žiadny ten vonkajší dôvod na to, aby odišiel. Netrpel žiadnou núdzou, ba naopak povedali by sme, že bol dobre zabezpečený, veď bez rozpakov otca oslovil, aby mu dal podiel z majetku, ktorý mu patrí, a predsa sa rozhoduje odísť. Je hnaný silami, ktoré sa v ňom zrodili v stave hojnosti v dome svojho otca. Má všetko a predsa cíti vo svojom srdci nepokoj, ktorý ho priam vytrhuje z domova do sveta. Milí bratia a sestry, vážení rozhlasoví poslucháči, naša spoločnosť v súčasnosti žije vo fáze, kedy má pred sebou dominantný cieľ materiálnu hojnosť. A vedome, či skôr nevedome vníma, že hojnosť materiálnych statkov prinesie aj spokojnosť srdca, či ľudského vnútra, plnosť života. Že hojnosť materiálnych statkov vylúči, či aspoň obmedzí akékoľvek životné boje či zápasy. Dnešné podobenstvo nám krásne ukazuje, že ani stav hojnosti človeku neprinesie život bez zápasov či nových životných impulzov. Naopak aj v hojnosti sa v človeku zrodia sily, ktoré ho akoby pripravovali na nový životný zápas, nové životné výzvy. Možno by sme mohli vidieť paralelu medzi týmto príbehom a starozmluvným príbehom Adama a Evy. Aj oni žili v stave rajskej dokonalosti, blaženosti a predsa sa v ich vnútri zrodilo rozhodnutie neísť Božou cestou, ale cestou bez Boha. Aj tam v tom stave dokonalosti zrodilo sa niečo, čo ich vytrhlo z rajskej záhrady do novej životnej situácie.
Marnotratný syn nebol na túto novú situáciu pripravený. Nevedel, ako sa o seba postarať, nevedel, ako narábať s imaním, ktoré mal. Doma v stave hojnosti nič také nepotreboval, teda ničomu takému sa ani neučil. A tak skončil ako zvieratko, ktoré Hebrejci považovali za nečisté. Ba skončil ešte horšie, pretože sa mu nedostalo ani odpadkov od týchto zvierat. Takto tvrdo musel zažiť ten márnotratný syn dôsledky svojho rozhodnutia. Aj ľudské pokolenie, bratia a sestry, tvrdo zažíva dôsledky svojich rozhodnutí. Dôsledky svojich vnútorných pnutí a nevyriešených vnútorných konfliktov. Ale zažíva aj požehnania, ktoré plynú zo skutkov lásky. Až keď ten márnotratný syn prežil dôsledky svojich rozhodnutí, keď poznal a zažil ich tragédiu, prichádza v jeho situácii obrat. Vtedy vstúpil do seba, tak sme to čítali. Až tragédia a zúfalstvo tohto človeka primeli ho k tomu, aby vstúpil do seba, aby odrazil na hlbinu svojho vnútra a tam sa rozhodol, ako pôjde životom ďalej. On vlastne urobil to, čo mal urobiť už dávno, už v dome otcovom v stave hojnosti, ale tam akoby nebolo tej vnútornej sily, tej vôle, aby vstúpil do seba a pozrel sa na to, ako žije svoj život. Preto musel prejsť tou ťažkou cestou a na nej nastalo poučenie a prerod. Bratia a sestry, koľko ľudí je dnes fascinovaných tým vonkajším svetom, kultúrou zábavy a konzumu a nie je v ich vnútorných silách, aby vstúpili do seba, aby reflektovali svoj život, aby sa zamysleli nad svojou životnou cestou. Častokrát človek, až keď trpí, až keď sa v jeho živote udeje nejaká tragická udalosť, začne sa nad sebou zamýšľať, začne prehodnocovať svoj život i svoj vzťah k Bohu. Toto sa volá, bratia a sestry, metanoja, zmena zmýšľania, pokánie. To urobil aj márnotratný syn, keď predstúpil pred svojho otca. Najskôr vo svojom vnútri a potom aj navonok pred svojím otcom vyznal: Oče, zhrešil som proti nebu i proti tebe a nie som viac hoden menovať sa tvojim synom. Pokánie otvorilo cestu do náručia otcovho. Vstúpenie do seba, pokánie a ten vnútorný prerod otvorilo a vyčistilo cestu lásky a prijatia medzi otcom a synom. To je situácia každého z nás, bratia a sestry. Aj na tej ľudskej, aj na tej duchovnej rovine túžime po láske, po prijatí, po odpustení. Či sme dieťaťom, či sme rodičom, alebo človekom na sklonku života. To je potreba vychádzajúca z hlbín nášho vnútra. A ak vstúpime do seba, iste to nájdeme. Pred týždňom bol deň otcov. A preto je tu na mieste otázka, koľký z otcov ste naposledy otvorili náruč svojmu synovi. Kedy naposledy ste, milí rodičia, svoje dieťa objali. Aj otázka pre mladých ľudí. Je môj vzťah k rodičom či starým rodičom postavený na hľadaní vzájomnej cesty k sebe, na odpustení, pokání a láske. Vo vzťahu medzi tým otcom a synom v našom podobenstve nastal prerod. Syn spoznal, zažil svoju biedu, tragiku života, avšak našiel toľko sily, že nerezignoval, ale hľadal lásky plné náručie otcovo, hľadal svoj domov. Dnešný príbeh zdôrazňuje dôležitú skutočnosť, že bez Boha sa človek stáva strádajúcim, blúdiacim, živí sa duchovnými odpadkami. Ale napriek tomu, že dnešné podobenstvo zdôrazňuje takúto tragiku života, prináša nám aj veľké povzbudenie a nádej. To povzbudenie a nádej spočíva v uistení, že ak sme aj odbočili zo správnej cesty,
ak sme sa vzdali Boha, ale túžime sa k nemu vrátiť. Boh má pre nás stratených či duchovne mŕtvych otvorenú náruč. Boh je ochotný každého človeka